Jeho strela bola zblokovaná teraz na Šakvorovcov na mantineli. Na opačnej strane Oliver Ďuriš spoločne s Martinom Žebičkom. Príležitosti, ale Topolčany ešte dorážka. Zblokovaná na 2x, no a jeden z hráčov nám ostáva na ľadovej ploche. Zdá sa ale, že bude pokračovať. Číslom 13 Jakub Urám. Andrej Legalín. Strelba od Modrej, od Nováka, ešte Legalín. Prenáša na opačnú stranu. Tak toto bola rýchla, presilová hra. Podaní HC Topolčany. No a zakončovateľom nebol nikto iný ako Viktor Šakvorovcov. Po ale výbornom prenesení, výbornej rýchlej reakcii v tom odrazenom puku. Legalín na to veľmi dobre zareagoval backendom. A strela z prvej, kde už sa nestačil Matej Kristín presunúť. A Viktor Šakvorovcov strieľa svoj 26. gól v rámci typu Slovenskej hokejovej ligy. A k tomu sa môže píšiť aj 28 asistenciami. No a Andrej Legalín samozrejme asistoval na tento presný zásah Viktora Šakvorovcova a pripisuje svoj 63. bod City po Slovenskej hokejovej ligy. HC Topolčany, TSS Group Dubnica 3-0 a medzi tým aj Vojvoda.